že tak bude dlhá. Moment. Víte, že taky mladý? Tak já nepotřebuji. Chlapci, môžem vás poprosiť ešte troška odísť od toho? Dobre? Dobre, to bude. Nechceme zavádať vieťaky. No. Potom aj len tí dievčence zjedú všetky, aj kuchyni, vieš? No. Dobre, no, tak to sa tam povolí. Dobre, však. Nebehať. No. Ja som musel do toho dívať. Víš, že je to Anička. Pohlási. Ty tá Halašová? Áno. Toto môžem dávať? Áno. A ja som sa o to... A ja by bol ten guláš teda. Otoč sa tam. Kuchárky. Dobre. Čiho nie, keď čarujeme, čiho vás neber. Ale čiho nemáš nebrnila. Čiho len nie, ale však auta není ve dvore. A potom vidím Jano Cigárik nakúkal, a reku to, ty ma tu plašíš, reku, ja to žute karbolo kanála, reku, čo sa narobilo. Naukladáme jednu tácku zákuskou, to je bez zvuku, že? Je, ze zvukom suseda. Aj tak bude. Pekne sa otoč. Môžete kľudne vyprávať, chlapci. Sa kľudne baviť. Len tie erby. Vy ste potom tú sochu potom na druhý rád zrobili pred kostolom ako v UNESCO. Ja som bol prekvapený taký stĺp. Do kamery. Neuchod mi, lebo potom sa to nezaostrí. Nie? Sama rúža. Rúža som ja, rúža, pokiaľ nemôžem. Iba zakal máš muža. Čo?
Neotáčaj sa preč. Tak to máš také malé. Babi, ja za vami už behať nebudem. Aj, Ja už čo sa nechce mám na to roky. Že? Ja už mám na to roky. Poď. Ani tak po takej moc snahe není. Všetko dobre, ďakujem pekne. Ešte nedošiel Milan? Milan volal, že príde. Teraz volal. Oficiálne privítal na dnešnom našom podujatí. Schádzame sa kvôli tomu, aby sme odhalili pamätník Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, ktorý sme si dovolili vybudovať za krátky čas, pretože prvá schôdza prípravného výboru bola 19. februára a odtedy teda sme dokázali vybudovať dielo, ktoré bude za chvíľku odhalené. Ste u nás ako vzácni hostia. Si vysoko vážime, že ste tu medzi nás prišli a že morálne nás podporíte k tomu, čo sme tu. Preto chvíľku takého malého strpenia, aby sme vedeli sa nejako jeden s druhým zaradiť a vedeli teda, kto tu všetko je. Vás trošku týmto oboznámiť. Po mojej pravej strane je prednosta okresného územia miesta obcí Viazského regiónu Janko Fejer. Okrem iného má ženu z priepasného, také akože aj náš redaktorku. Ďalej je pán starosta z Polianky Janko Dodrov. Po ľavej strane sú vzácni hostia naši rodáci na čele so starostom obce Dunajská Lužná, Lácko Cingel, ktorý otvára dvere. Ja ho veľmi srdečne vítam aj jeho manželku tam v tom modrom. Všetkých ľudí zmobilizovala rodákov v Dunajskej Lužnej časti Nové Košariska a poctila nás svojou návštevou a iste nám za jej prítomnosti naleje kopu pozbudenia do našej práce, tak tiež ju srdečne vítam. Aby som nezabudol, tak je tu ešte predseda okresného zväzu protifašistických bojovníkov, pán Dudík. Je to syn významného muzikanta Samka Dudíka. Ďalej vítam. Takže ďalej sa tu nachádza Janko Piščák, on je zástupca spolku rodákov Milana Rastislava Štefánika. Býva v Piešťanoch. Veľmi pekne nás prišli viac vysoko Štefánika a prišli sa pozrieť ako z Košaric, tak pekne vítame. Ďalej vítam, už teda to pôjde bez poradia, pána profesora, inžiniera, architekta Ludovita Jendrejáka, autora mohyly, ktorú budeme dneska odhalovať. Predýchali z nášho ovzdušia a máme i v našom cirkevnom zbore, tak ako aj
ostatných zboroch na Slovensku niekoľko detí, starú mamu a mamičku, ešte jednu mamu sme mali, tá už odišla, a tak sú tu spolu s nami. Ja by som pri tej príležitosti chcela poďakovať rodinám mojim v cirkevnom zbore, Ševčíkovým, Slavikovým, Reptovým, aj farskej rodine, kde tieto deti sú, a my sme ich dnes aj s ich starou mamou, aj mamičkou zobrali medzi vás na 3 autách. Sme tu okrem autobusového zájazdu a oni sú radi a vedeli o Štefánikovi aj na Dolnej Zemi. Ja vám potom pri hovore mojom poviem viacej. Ďakujem, pán starosta. Páni doktori, inžinieri a všetko vzdelaní ľudia, čo mi pomohli vybudovať toto dielo. Ja nebudem dlho rozprávať, pretože tie reči budú tam vonku, pripravené sú ďalšie. Ja som veľmi rád, že ste tu prišli, buďte vítaní, cíťte sa tu ako doma. Sme pre vás nachystali také malé občerstvenie. Občerstvite sa, vypite si, zajedzte a bude dobré, keď máme tu pamätnú knihu, keď svojím podpisom sa zapíšete do tejto knihy, aby sme mali nejakú pamiatku. Takže buďte vítaní všetci a nech sa páči, pohostite sa. Mohli 6 000 korún, je to zbierka od zájazdu, je to ofera, je to príspevok od brata kurátora Ševčíka z rodiny, od pani Slavikovej, od rodiny Farskej, ktorá doplnila na tú sumu, a príjmite ju s láskou, ktorú vám i pri tejto príležitosti ako čiastku k tomuto pomníku chceme. Poprosím. Ja by som teda, pán starosta, ešte tiež takto, naša zastupkyňa starostu, my sme to už oficiálne previedli, ale ešte naši občania niečo pozbierali, keď mám pravdu povedať, ani neviem koľko, je to tu napísané a toto mi kázala odozdať. Dobre, tak ešte k sume. Môžeme aj to. Asi to ani není spočítané, ale sú tu sumy jednotlivé, sú tu napísané. A dúfam, že to aj sedí. Toto je také, ako že čo nešlo. Sedí, pán starosta, to vám veríme. Ďakujem. No, takže prichádzajú nám aj ďalší hostia v priebehu teda tohoto čakania, ale vidím tam predstaviteľa najväčšieho podniku v priepasnom, čo je Kanapa, pána riaditeľa. Potom pán Janko Slaný z Polianky, to je predseda miestno Slaný. Pána riaditeľa Kanapy. Takže ja by som ozaj už... Aby som to neporozumiel. A toto má darček pre detská, pre Laura, bola sranzi. Anička. Ja,
Nechajte dievčatá s tým troška niekde. Poďte chudí. Veľmi pozdravení som strašne náš. A obloha modrá ako tvoje oči padá na zem a temným prachom rodnej zeme. Takto si sa jej dotkol, takto ťa tvrdo objala, aby ťa mäkko prijala do svojho náručia. Bola to pomsta ohrnutej nevesty za roky blúdenia, bola to odmena vášnivej milenky za lásku a obeť. Aj takto vyzerajú návraty. 4 obelisky prepichujúce oblohu alebo výkričníky na popis vyzerajú návraty. Kto si rodom Slovák, rodom šuhaj, slovenskej sa ty reči zlobivé nerúhaj, slovenskej sa ty reči zlobivé nerúhaj. Nej ti oslov hory doli, nej vrav ľudu, čo ho bolí. Hoj, bratia, v Božom mene, znovu žiť budeme. Hoj, bratia, v Božom mene, znovu žiť budeme. Zem otát je vzítná, Javoríny, bratské si dajme ruky na junácké činy. Bratské si dajme ruky na junácké činy. Nesvorného škrek satána nech horúti. Vážení občania, milí rodáci, vzácni hostia. 4. mája tohto roku uplynulo 80 rokov od tragickej smrti generála doktora Milana Rastislava Štefánika. Dielo, ktoré za svoj krátky život vykonal, je stále živé a aktuálne. Je veľa popísaného z jeho plodného života hvezdára, cestovateľa, letca, diplomata, vojaka i politika. Mnohé z nich sú ešte i teraz predmetom skúmania a poučenia. Naša obec v minulosti bola súčasťou obce Košariská Priepasné a predtým v dávnejšej histórii patrila k Brezovej. Právom sa pokladáme za spolurodákov veľkého syna slovenského národa. Konáme tak posledný rok 20. storočia, aby budúce generácie vedeli, ale hlavne nezabúdali na to, čo sa tu udialo a že i z našej malej obce bolo niekoľko ľudí, ktorí obetovali to najcennejšie, a to je život. Dnes príde k odhaleniu tohoto pamätníka. Pamätníka, na ktorý sa s láskou a vďakou zložili
vo verejne vyhlásenej zbierke občania tejto obce, naši milí rodáci, bývajúci daleko za hranicami Chotára, ale prispeli i okolité obce, podnikatelia, organizácie a všetci tí, ktorí si uctievajú a nezabúdajú na Milana Rastislava Štefánika. Myslím si, že v dnešnej zložitej ekonomickej situácii to sa inak ani nedá zrealizovať. Pamätník je vybudovaný zo spišského travertínu, ktorý svoju takmer 70-ročnú službu skončil na blízkej mohyle na Bradle a tu sa po opracovaní použil. Vybudovali sme ho zväčša svojpomocou. Návrh vypracoval profesor inžinier architekt Ľudovít Piedrák, mohylu stavali bratia Konopovci z Čachtíc, dlažbu okolo mohyly firma Babstal, inžinier Jan Babiar z Bjavy. Pri jej výstavbe odujatí, predovšetkým však zvlášť vítam našich milých a vzácnych hostí. Prednostu okresného úradu Mjava, pána inžiniera Dušana Holotu. Vítam vznešeného pána seniora Mjavského seniorátu Samuela Mišiaka. Vítam pána farára Košarisko-priepasnánskeho zboru Ladislava Valášku. Vítam pani farárku Darinu Ružekovú z Dunajskej Lužnej, časti Nové Košariska, rodákov i delegáciu, ktorá s tou prišla z Juhoslávie. Vítam starostu Dunajskej Lužnej s manželkou, inžiniera Ladislava Cingela. Vítam starostov okolitých spriateľených obcí Košarisk, Polianky a Jablonky. Vítam zástupcov miest Mjava a Brezová. Zvlášť vítam medzi nami vzácneho hosta pána profesora Františka Keleho, významného slovenského cestovateľa po Štefánikových stopách. Vítam zástupcov spolku rodákov, spoločnosti a nadácie Milana Rastislava Štefánika. Vítam zástupcov Zväzu protifašistických bojovníkov okresu Mjava, obce a susedných obcí. Vítam medzi nami rodákov z Kanady. Vítam všetkých vás, občania našej obce. Vítam vás všetci občania susedných obcí a miest. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som požiadal pána farára Košarisko-priepasnánskeho cirkevného zboru Ladislava Valáška o slávnostný príhovor. Vážení občania Priepasného, milí hostia, bratia a sestry, v nedeľu dňa 2. mája sme prežívali v našom Košarisko-priepasňanskom chráme Božom vzácne a požehnané chvíle. Bola to pietná spomienka na nášho rodáka Milana Rastislava Štefánika pri 80. výročí jeho tragického sklonu. A dnes sa zas stretávame tu v Priepasnom, aby sme pri tomto okrúhlom výročí odhalili pamätník, ktorý aj z druhej strany Bradla, tu uprostred obce Priepasné, bude nám pripomínať túto skvelú osobnosť nášho slovenského národa. Tento pamätník je zmenšený rozmer mohyly postavenej Ivánke pri Dunaji na mieste leteckej havárie. Naposledy som bol pri nej 1. septembra v roku 1995. V tom čase bola odhaľovaná
veľká bronzová busta Milana Rastislava Štefánika na Štefánikovom námestí v Žiline. Tam sme niesli zeminu vzatú spred rodnej farskej budovy v Košariskách, ako aj zeminu od mohyly v Ivánke a uložili sme ju do pripravených schránok k Milanovej buste na Žilinskom námestí. Teraz znovu máme tu pripravených, ako aj v Ivánke pre Dunaji. Je tu, ako vidíte, aj kameň z Mont Blancu a mušla z ostrovov Tahiti. Po skončení slávnosti a posvetení uložíme tieto pamätné veci do tejto schránky tu pripravenej. Myšlienka, pritom nám nemožno zabudnúť na to, že Košariská priepasné vždy patrili k sebe. Boli roky, keď to bola jedna obec. Avšak po cirkevnej línii od roku 1871 je to až dodnes jeden cirkevný zbor Košarisko-priepasnanský. Tu mal pole svojej pôsobnosti jeho prvý farár Milanov otec Pavel Štefánik. Tu mal Pavel Štefánik statočných cirkevníkov, dobrých priateľov, v istej pôde nasával do seba ich lásku, ktorá ich pútala k rodnej hrude. Preto tento pamätník tu v Priepasnom má svoje miesto. Dnes ho aj s modlitbou posvetíme s túžbou, aby okolo idúcim pútnikom pripomínal, že aj toto miesto pod Bradlanskou mohylou je posvetné každému rodoľubovi. To preto, že v detstve objímať. Budúcnosť nás bude súdiť. Nech Boh dá, aby nás žehnala. A pri ceste do Japonska si do svojho denníka Milan zapisuje tieto slova. Som si istý, že moje úsilie nie je zbytočné. Ja dobre viem, že mám aj chyby, ale tak cítim, že v mojej duši je aj kus dobrého. A práve táto skromnosť, istota o Božej prítomnosti mu umožňovala vidieť krásu stvoreného sveta. Orlom z hniezda vyletel, na krídlach ducha po oblohu, vo hviezdách ducha svetoch hľadajúci cieľ. Tam však, keď poklonil sa Bohu v obdive jeho slávnych diel, ním hnutý k zemi zvrátil let, kde našiel cieľ, čo čest i zdarma svoj národ oslobodiť z jarma, v ňomž upel pre 1000 liet. To zmvožúc v slávu zletel späť. Ďakujem. Ďakujem pánovi farárovi Baláškovi za slávnostný príhovor. Dovolím si požiadať predstaviteľov spolku rodákov spoločnosti Milana Rastislava Štefánika, aby odhalili mohylu. Dovolte taký mimoriadny oznam. Autobus nemôže odísť zo zastávky, zavadzá tam auto BA 38 49? 52. Mám slabú pamäť. Ale kto to auto má, nech ho ide odtiahnuť. Ďakujem. Šedý favorit, kde to je?
Vážení prítomní, dajme spoločne najskôr, aby v jednote ducha, v obetavej láske a svornosti chránili a zvelaďovali strážcami Tvojej spravodlivosti a pokoja. Všetko to na česť a v mene Boha Syna Ježiša Krista, Vykupiteľa, a v mene Boha Ducha Svätého, Posvetiteľa. Amen. A teraz mi dovolte, aby som zem spred rodného domu Milana Rastislava Štefánika z Košaric kladiem zeminu z miesta jeho tragického skonu Ivánke pri Dunaji. Kladiem kúsok skaly z Mont Blancu, na ktorý Milan Rastislav Štefánik pri podlomenom zdraví vystúpil v primitívnych podmienkách 6-krát. A kladiem tento korál a túto mušličku. Štefánik postavil hvezdáreň, aby pozoroval zatmenie slnka a mesiaca. Nech tieto pamiatky budú na tomto mieste dovtedy, kým bude stáť táto mohyla. Ďakujem. Ján Kostra, po rokoch, mesiaci krásnom, máji, umretý Štefánik ožíva v rodnom kraji. Vstal, šabľu pripásal, pieseň zakvitá na ústach umlčaných. Už živý Štefánik z Blankitu kýva na nich. Vstal mŕtvý generál, predčasne pochovaný. A vietor po lúkach boskáva jeho rany. A chýr ten roznáša, do všetkých zvonov bije po sladkej domovine. Vstal, žije. Na prahu chalúpok, pri plotoch na priedomí. Je národ v zástupoch a rukou zrak svoj cloní. Vážení prítomní, dovolte mi poďakovať pánovi farárovi za slávnostný prejav, aj za báseň recitátorke Evke Alašovej. Teraz podľa programu nasleduje príhovory hostí. Prvý sa k nám prihovorí pán starosta z Dunajskej Lužnej, Ladislav Cengel. Vážení predstavitelia štátnej správy, samosprávy, vážení občania obce Priepastné i okolitých obcí, vážení priatelia, drahí bratia a sestry. V prvom rade vám ďakujem, pán starosta, za pozvanie v mene svojom, určite aj v mene našej pani farárky, ale ona bude mať samostatný príhovor, tak ona to asi povie za seba a za svoj cirkevný zbor, alebo za náš cirkevný zbor. Ja vám chcem poďakovať samozrejme za našich občanov z Dunajskej Lužnej, za vašu a povedť. Oltárni bratia, brat senior, brat farár miestny, vážení starostovia obcí, drahí bratia a sestry v Kristu Pánu. Veľký náš básnik a milovník národa Ján Kolár v svojich myšlienkach povedal jednu: národnosť a nábožnosť sú sestry.
A tak sa patrí po tom, čo pán starosta našej obce za národnosť sa prihovoril, povedať a dať miesto i pri tomto pomníku Milana Rastislava Štefaníka Božiemu slovu. Chcem sa k vám prihovoriť, bratia a sestry, milí priatelia, ja sa teším, že popri veľkej mohy chovaný aj Milan Rastislav Štefánik nie svoju slávu hľadal, lež slávu a obdiv Hospodina. On jemu posvetil svoj život v svojej viere, v svojej oddanosti a láske. Nie len k rodnému kraju, ale ku kaníci aj občania z Dunajskej Lužnej autobusom. A my sme ešte došli 3 autami zo zboru s 2 mamičkami, starou mamou a dievčatami vo veku 16, 14, 12 a 9, ktoré sú z Juhoslávie teraz. Bol to on, syn národa verný, syn hviezd, rodák tu z Košíc. Všetkých roduverných občanov Slovenska. Sídlo nášho spolku je v Košariskách, ale má aj svoje pobočky v mestách i dedinách. Jednou takou aktívnou pobočkou sú rodáci a ich potomkovia Dunajskej Lužnej, ktorá neustále zvyšuje. Dobra a priateľstva pre ústenie pamiatky generála Milana Rastislava Štefánika. Ďakujem Jankovi Kišťakovi, zástupcovi spolku rodákov za príhovor. Všetci ste mi spôsobili veľkú radosť. Za uplynulé roky som uskutočnil niekoľko expedícií od ciest na poctu Milana Rastislava Štefánika po svete. Boli to známe cesty na Mont Blanc, do Polynézie, na Tahiti a na Babau, ale aj do Brazílie, Ekvádoru, na Galapágy. Na každej ceste sme niesli do cieľa pamätnú dosku, bustu, alebo dokonca v Papete na Tahiti, na vršku Fajere, sme postavili rovnako ako vy, občania. Pasné je v tomto smere výborným, veľmi dobrým príkladom. V detstve stratili kamienky svojich predkov a doteraz ich hľadajúc, podklíňame sa a vstávame a každý deň vás vítame vo svojom srdci, naše milované Kopanice, priepasné. Otvor sa kniha tvojich ľuboslušných piesní a slov, čo prešli scénou tohto života. Už zvonia, už rozvoniavajú. Milované Kopanice. Pije, nohami bije.
Janičko, čo robí, keď ty k nám nechodí? Tvoja mamka povedala, že divná nelúbi. Tvoja mamka povedala, že divná nelúbi. Kebych tá nelúbi, k vami som nechodí. Svoje štíry kone vrane, hladom bys nemorí. Svoje štíry kone vrane, hladom bych nemorí. Na celý dům matce, ona ráda přijde, na celý dům matce. Jeden šuster, jeden švec, obidva sú páni, nemali čo večerať, zjedli okoň s vámi. Nemali čo večerať, zjedli okoň s vámi. Ja za šustra nepôjdem, uchovaj ma Bože, ja mám slabé zubence, natahúvať kože. Ja mám slabé zubence, natahúvať kože. Za mlynára nepôjdem, mlyneček hurávka, keď milý vodovezu, na dievčence drapka, keď milý vodovezu, na dievčence drapka. Chodíček sa trase, že má dovoľný nese, kamarád mojí pohodlný nese. Konička sivobraného od pána císara darovaného. To mi císar daroval, aby verne bojoval na svoju krajinu. Dobrý pozor dal. Aj toho párenského zajstového špiritusového, jak sa povedajú kedysi. A boli veselí, ale aby som im zahral. A keď som im zahral, aj tancovať sa dali. A ja som vedel tí pesničky už moc takých zahrať, keď som ja mal 6 rokov. No ale potom už som začal chodiť do školy a keď som chodil do školy, potom mi kúpili musre také, jak sa povie, muzikantské, to už boli musre riadne stovárne.
som začala čítať obranu. Emilia Vičíková, Anna Potúčková, Alžbeta Štefulová, Štefan Repta, deti z Priepasného, Rosenka, to znamená speváci a muzikanti zo základnej školy Milana Rastislava Štefánika v Košariskách s primášom Martinom Janštom mladším. Pripravili Alžbeta Krásna a Martin Janšto. Ďakujeme za pozornosť. Vážení prítomní, počujete ma? Ja chcem poďakovať týmto účinkujúcim za pekné vystúpenie. Ďakujem tým, ktorí to nacvičili. Je to Martinko Janšto, riaditeľ základnej školy z Košarisk. A je to Betka Krásna, riaditeľka základnej školy Priepasné. Dúfam, že toto vystúpenie nebude naposledy. Ja predpokladám, že takéto stretnutia budú sa opakovať častejšie, pretože sa chceme schádzať, chceme sa zabaviť, chceme si povedať pekné slovo medzi sebou a chceme, aby sme dobre spolu nažívali. Myslím, že to chceme všetci. Takže ešte raz vďaka účinkujúcim, ale vďaka aj vám, ktorí ste tu prišli, ktorí ste prišli podporiť, myšli poprosiť, aby ste sa vôbec ešte nerozchádzali, pretože naše podujatie pokračuje ďalej, ešte o 50 metrov dozadu. Tam bude vystupovať Brezovská ľudová kapela, pokračovatelia známeho Jána Petruchu a Kolárika z Priepasného. Všetci, kto vie tancovať, ukáže, ako to vie. Jak niekoho bolia nohy, tak nech to povie a ukáže od doktora osvedčenie. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem a nerozchádzajte sa, zostaňte tu, zabavte sa a teda prajem vám všetkým príjemné pobavenie. Dovidenia. Na
Takú menšiu mali takú. Lukačevičková. Lukačevičková. Ale tak to prelož to daj. Ja za svojím. Ja? Miała to nie, to nie zapustí. Tak sa odfotí. Daj z kamerou, ono odtočí. Jak mám malú kameru, mám. Nie, vlastne tam ešte nie. Vieš, čo je dôležité? Že ten kašel rozsekať. Ajú? Petra si mal sem. Nechceš to, keď to otvoríš radšej? Ja